Dobrý deň, dneska si natočíme super video, proste shortku, ktorú sme nikdy takú dobrú nemali. Takže, dneska ráno, keď som sa zobudil, prišla ku mne zúbkové vila a donesla mi toto Magic Glass. Magic Glass je úplne, že to najlepší kryt na svete. A tu máme pár vecí, ktoré otesujeme. Takže môžeme začať smajlíkom. Ako mám iba jedno, tak nemôžem ho roztrhnúť. Ohoho, to je cool. Aha. Proste príde niekto z vašej izby, že aha, a to je pekný obrázok. To je cool proste. Aj. Hej, to je smajlík z Kinder vajíčka, tak ahoj. Ďalej môžeme ísť do autíčko. Takto. Bacha, aby sme to dali. A to funguje! Tak toto je mega cool, vidíte to. A tak nič, autíčko nefunguje, škoda. Lepiaca páska, to bude fungovať podľa mňa. Tada! Lego panáčik. Môžeme mu vystrieť nohy, čo poviete. Zaslúži si to. Vystrieť mu nohy. Tak. A zložím ruky. Tak. Ak toto Lego duplo, ja mám malú sestru, hej. Nemyslíte si, že ja sa hrám s Lego duplom. Ale mám malú sestru. No poď. Jakže sa nechce zavrieť? Zavrieť. Takže ani bohužiaľ Lego panáčik nefunguje. No a teraz posledné si dáme také extra. Keďže som rybár, mám svoj kanál rybársky Sakiky na rybách. Teda už sa volá inak, ale to vám nepoviem zatiaľ. Tak vyskúšame dať nejakú nástrahu na ryby. Dáme asi túto malú. Tá vyzerá taký cute nástraha. Hop. Taký cute proste však. Aj tak otvoríme tento Magic Glass a napcháme to tam. Plus, aby ten háčik mi to neroztrhol, lebo ja sa tak naštvem, že teda to bude, ale čo? To bude tak 3-4. Toto by chcel mať proste každý rybár doma. Proste takto príde. Nemusí mať ani obrázky, proste fotky, nič. Naživo. Proste, aha. Ja som rybár a mám takýto proste v izbe. To je cool, úplne, že. Takéto Magic Glassy sa veľa ľuďom po svete páčia. Nepoviem vám teda, kde to kúpiť, ale dajte mi like a odber a možno vám to poviem. Takže čaute.